Jurečok a dneska vás vítam zase na Mineplexe. Prepáčte, že vás otravujem s Minecraftom, ale dúfam, že vám to nevadí. A dneska sa pozrieme na hru Sheep Quest. Prečo mám lagy? No, nevadí. No, dneska sa pozrieme na hru Sheep Quest. Sheep Quest, tu je. No fajn. Sheep Quest je hra o tom, že... No proste, vy ste v nejakom z týchto tímov, ja si nebudem voliť, no už som green, fajn. Vyberiete si hociaký kit, ja budem berserker, takže budem mať sekerku a nič iné. Sekerku, proste sekerku. A musíme chytať ovečky a dávať ich do svojej no proste do... No proste na pole. No a to je tá úplne. Vidíte tamto? No tak na tamto to musíme dávať. Tak. Na túto záhradku musíme dávať tie ovečky, spavnujú sa každých 15 sekúnd, takže sme v poho. Fuck you. Zdrajte, blbci. Tak. A takto si beriete s týmto vodítkom. Tak, ja mám teraz dve ovečky, vidíte, že ich mám v inventári a nemôžem teraz pustiť to sedlo, ináč mi vypadne. No tak to díky, ty kriple. Moje ovečky. Moje ovečky, hovorím. Kriple. Tak, fajn, zober ich, choď. Chlapci, tak. Nechajte mi mojho kamaráta! Au. Au! No fajn, no a proste v tejto hre ide o to zbierať ovečky. Nič viac. Nič viac. Nič ťažšie, nič ľahšie. Proste... Oh damn. Oh damn. A zatiaľ viete čo? Viete čo? Nemáme ani jednu poondenú ovečku. Ani jednu poondenú ovečku. A tam sú zelení. A teraz nemám ovečku, že? No jasné, ja debil som ju nezobral. Hej, kámo, ty si tu nebudeš brať ovečky, jak sa ti spáči. Hej, vy, ty tu. No, som dead. Nevadí, sme dead. Prvýkrát, to je dobré. Za 3 minúty, trvá to 4 minúty, takže podľa mňa sme v poho. A máme ešte double jump, ktorý som teraz vymerhal. Tak, bože, to sú debily. Jasné, áno. Proste natáčam a mi napíšu, že som hacker. What the fuck? Debili. Umri, počuješ? Jak hackeri, veď máme 3 ovečky, 3 poondené ovečky. Blbé, 3 ovečky a ty nám nechaj ovečky. Kriple. Ináč dneska malo vyjsť video aj s hosťom, ale nevyšlo, viete prečo? Viete prečo? Host mi nenapísal, ani nezavolal, ani nič. A bude fail, keď mi počas natáčania zavolá. To bude vážne fail. No, fajn. Takže... Každý má po 2 ovečky, my máme po 3 ovečky, takže sme v pohode. Sme v pohode a už nás žltí prekonali. Nevadí. Ináč, keby ste nevedeli, kde to hovorím, tak tu sú počty ovečiek. Magor. Hej, ináč, tieto ovečky majú 2000 života každá, takže dajú sa zabiť. Každý si myslí, že sa nedajú zabiť, ale dajú sa zabiť. Majú 2000 životov a neregenerujú sa im HPčka, takže môžu umrieť. Áno, môžu umrieť. Chudáci ovečky. A môžem takto do nich vlátiť a nič sa nedeje. Takže je to poho. No, fajn.
Fajn, tak si počkáme do konca hry, potom si dáme asi ešte jednu hru, lebo to je dosť krátke. A nechcem robiť také krátke video, keďže už máme, to som vám nehovoril, máme predĺžený limit, pretože už som si overil kanál. Už som si dal overiť kanál teda. No, áno, vtedy som ho, v predošlých dieloch som kecal blúdy, že proste... What? No proste som kecal blúdy o tom, že YouTube mi nedovolí 20 minút, bla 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 bla, hej. To není pravda, pretože YouTube mi, no proste keď si dám overiť kanál, tak mi dovolí 11 hodín natáčať. Ale 11 hodinové video by sa uploadovalo najmenej 2 dní, takže to nebudem robiť. 2 hodiny v kuse mať zapnutý komp, to by mi vybuchol. Nič zlom, ale vážne vybuchol by. Sice bol by som rád, keby som natočil 12 hodinové video. Bolo by žltý, tak GG, no. Sme druhý, tak no teraz, GG. No fajn, dobrá hra. Dobrá hra. Náhodou. Fajn, tak dáme si ešte jednu za, neviem koho nám to zvolí, to je vážne jedno, čo. No a fajn, no tak zahráme si ešte túto hru a potom si zahráme ešte trošku drákov. Ja im mám fireworky, tak si ich ukážeme. Fireworky! Toto je skvělé. Pustý firework. No fajn, tak tak ešte 40 sekúnd. Nebudem to strihať, že by to bolo čo najdlhšie video. Vážne nechcem to skracovať, ani predĺžovať, ani nič tak. Proste chcem urobiť také 17 minútové video, alebo tak proste, tak do 20 minút, alebo 20 minút. Pretože ešte upload natáčam to, presne to natáčam o 16:20. No áno, o 16:20. Je 21. by the way, 2015, takže, no, tak šťastný nový rok som vám nepoprial v predošlých videách, no. Fakt skoro vám blahoželám na nový rok, ale to je jedno, to nevadí. A no, ideme na ďalšiu hru, no. Ešte dohráme toto a potom si dáme fakt asi tých drakov, lebo to je fakt moja obľúbená hra a potom by sme si mohli dať ešte nejakú takú trošičku oddychovku a no koniec. Ešte si dáme Snakea, no. Ste dobrý, no tak si dáme Snakea. Au. Damn, niekto si kúpil luk, hej? Chlapáček si kúpil luk? Jo, chlapáček si kúpil luk? Au. Au. Hajsel. Nevadí, no tak toto prehráme na plnej čiare, no. Sme modrí. Tyjo, modrí sú najnižší. To je blbosť. To prehráme, to pokazíme. Zdráme, nikto nás nesmie hitnúť. Fajn, máme ich. Prečo som spomalený, neviem, ale máme 3 ovce, takže som šťastný. Gej! Au, idú na mňa 2, to není fér. Ja ich ešte dám. Bum, tak. Yes, a máme 1 HPčko. Ber to, ty vole. No, sme dead, musíme ísť rýchlo pomôcť tam tým modrým. Ty zeleňáku hnusnej! Choď do prdele. Strel mi do prdele. Ha, gej. Hej, kámo, čo? Hej, niekto tu bol hacker, kikli ho. No. Ty vole! Kašľať na to. Tak. So many hackers. No, tak to áno. Ale ja nie som hacker. Pretože keby som bol hacker, tak asi... Hej, umri! Čo si začínaš? Ne, som mŕtvy! Som mŕtvy. OK, Sejmu má červený, no tak to si schytajú chlapečkovia, Teraz im načerveneme ovce.
Jak pastieri. Hej, Janiga! Hej, Janiga! Hej, Janiga! What's up? What's up? What's up? Debil jeden. Á, prišiel si mi pod ruku, díky. Hej, ty vole, to není fér, keď na mňa idú 6. Som dobrý v PvPčku, ale niekedy na mňa idú 7, ty vole. Ináč, ešte som sa vás chcel spýtať, jakú hru by som mal hrať, napíšte mi to dole do komentárov, prosím. Ešte nemám ani jeden komentár, no mám jeden. Á, nechaj ho, ty čúro, no. Au, on ma sejmul. Dement. Hnusák. Ne. Vidíte, my máme double jump, tak sa boostneme. No, fajn. Teraz ich tu vykillujeme. Umiem. Hej, tak červení to schytajú. Na. Ty vole, jaký hacker. Jak sa volal? Emir. Tak. Hacks. Kill. Aura. Kill Aura. Auri, zase. Aura. Sakra, neviem písať. Niekto už sa odpojil, lebo bol hacker. To robí hackery furt, keď im niekto píše, že je hacker. Umri, yes. Červení to schytali. Červení sú úplne blbí. Umri! Tak. Emika umrel. Fuck you. What the fuck are you doing? Vidíte, koľko mám HPčok? Vidíte, koľko mám tých blbých HPčok? Vidíte, koľko ich mám? Bereme im bohuce a zdráme. A teraz ma odzadu niekto zabije, že áno? Ty vole. Žltý na to úplne pečú. On tak... Mrite! Jaj, to už... Noj, a červení boli hackry. Red. X. Kašleme na to, nebudeme tu hrať s blbými hackry, ideme ahead. A ideme si zahrať niečo iné. No, hovoril som drakov. No, tak si zahráme drakov. Zahráme si drakov. 6 sekúnd. Mám radšej to na tom čakaní, že tak vás to odral... Au! Tak. A už môžeme. No tak sme si... To nevadí, je nás tu dosť, takže v pohode, sme žltí. Fajn. Sme žltí, tak jokujem kamaráta, že proste... Poď do žltých! Keď hráme túto hru. Hej, ináč, keby ste chceli vedieť moju adresu, nežartujem, som v Prahe, by the way, som v Prahe a bývam tu, ale sťahujem sa späť na Slovensko. By the way, len tak, hej, len tak. Jaj. Hej, ináč možno budem robiť aj unboxingy, ale iba také, že mňa neuvidíte, ale uvidíte iba moje ruky, ktoré budú na stole a budem predstavovať túto blbosť. Buď si kúpim chcem si kúpiť nový iPhone, ale neviem ešte, ale chcem si kúpiť nový mikrák, však počujete ma. No, nepočujete ma skôr, pretože som dosť ticho, takže... Ale ináč pôjdem, neviem koľko natáčam, zase som si nezapol stopky. Ale to by som samozrejme nebol ja, keby som si nezapol stopky, no. No tak to už má každý... Oh shit, blbá mapa. Tak to už má každý... Jak sa to mám dostať? Mi povedz. Jak sa... Aj... Kašľata. Pôjdem.
Oh damn, oh damn, oh damn. Videli ste to? Oh damn, prestaňte vy. Oh damn, drak je všade, drak je nenávisť, drak je zlo. Draci sú zlo. Oh damn, chudák ten chlapík, Faro, sejmulo dračík. Ne, ty neháč po mne, ty je blbec. O, ďakujem. Ďakujem, dračík, ďakujem. Wow, nepadaj málo. Nepadaj. Daj. No. Oh damn. Haha, čte si tam emeraldy, ja som tu na, mám tu unikový východ, keby na mňa letel dráčik, tak skočím na stromík. Na stromíček, na strom, oh damn, on má, oh shit, on má, tak toto, what the fuck is this? Jedna hlapečka, Healuj sa, však teraz umrem, keď spadnem. Nemám kam spadnúť, ja už som vlastne no, buď umriem, alebo takto debilne spadnem, ale ja idem k tomuto onému pankačovi, lebo on hádže emeraldy a za emeraldami sú drápci, takže je to dobré. Tí drápci sú fakt na nič. To kedy spadne? Ja chcem byť aspoň tretí. Oh my god. Chudák, teraz mu tam hodil dobre ten emerald. Aha, ten emerald vypršal. A dráp. Pápa, kamo. Ty si prežil. Ty, voko. No. Sme piatí. To není zlé. To vážne není zlé. No díky, ty si mi tu hodil pekný emerald. A teraz ho úplne rozlombujú draci. Alebo ju skôr. Ja. Mindplates. No to každý vie. Sakra. Dobre on. Alebo ona, alebo ono. Neviem. Hej, jak sa dostal na ten balón? Chcem vedieť aj ja. Fajn, tak, no, tak. Ideme ešte na jednu hru, ale na inú. Čo sme, no hej, sľúbil som Snakea. Snake je tam, takže ideme na Snakea. Snake. Fajn, ináč toto video by malo výjsť, teraz je, no, už natáčam 10-11 minút, to je dosť málo, rozmýšľam. Tak dáme Snakea a dáme ešte mikrobattle, alebo dáme mikrobattle prvý, dáme prvý mikrobattle. Mikrobattle a dáme si Fightera, ne, necháme si Archera. Lebo niekedy je Archer dobrý. Ne, Archera nechcem, chcem Fightera. Fighter, yes. Lebo Fighter má 5 jablčok a Fighter je lepší. Yes. Fighter je lepší. No a ideme na to. Nakúpame si bločíky. Tak, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 nám ich stačí na Vindeti hore, no jasné. Jablka použijeme na Vindeti, ja som taký super. Englishar som taký super. Hej, mne sa namnožili blokyčiky. A čo tu robím ja hore? Veď ja mám zabíjať tu na dole.
Oh, damn. Hej ty kamo, čo tam? Nebol najlepší kamo. To nebol Aha, to je môj žltý. Oh, damn. Block, please. To je jak hra Paper, please, ktorú nebudem natáčať. Ja som tu sám. I believe I can fly. A za chvíľku... Ne, ty, čo, čorka? Umri. Budem sa dojesť. Ináč umreme. No jasné, hacker. Jak sa odpojil. Yes, sme dohealovaní. Tam je... tak tam sa nedostane. Nezabíjej mne, please. Tak, no tak to nebolo príliš najmudrejšie. Tak. No, tak. A sme schovaní, presne tak. A on si tu bude musieť... Ty, voľko, proti mne sú ešte 4. Za chvíľku umrem, už musím zmeniť pozície. Paper, please. Hej, kámo, ty čo tu robíš? Hej, kamočovia, vy čo tu robíte? Čo tu robíte? Wow! No, fajn. Tak ešte raz to napíšeme. Tak. What the fuck? Wow. Yes, dostali svoje coiny, sme dobrí. Koľko ich máme? 900, 100 coinov ešte. A viete čo máme? Máme 3 srdčesku a pozrite koľko ich mám. 20. A máme iba na jednu, keď si kúpim ono. Keď si za 1000 potrebujem tento blbý 3 srkej. Vidíte? 3 srkej z 0. 3 srčes veľa. No. Tak. Ja som green. Super. Zelená je moja obľúbená. Dúfam, že sa mi bude dariť. No to fakt dúfam. No. Fajn. Aha. Ender Dragon. Super. Wow. Ender Dragon. okej. Proste Ender Dragon. Ender Dragon si tu tak lieta. Normálka. Proste. Yes, túto mapu mám rád. Viete prečo? Lebo je celá zelená. Celá zelená. 2, 3, 4, 5, 6. Tak, to nám stačí. Ideme vykiliť týchto hlupákov. Hlupáci. Spadnite, ty vago. Jau. Are you fucking kidding me? Bam! Ja tam skočím a všetkých vykilím. Ne. Nasrať. Help me. Ty si môj. Schovaj ma. Ty bogo! Ty čo? Bodaj by si spadla. Vyzerá jak Freddy's Five Nights at Freddy's. Umri, yes. Umrela! Díky. Hej, díky, kamo. Díky, vážne díky. Hej, Bieber, zabijem Biebera. Biebre, poď sem. Oh, dead. Keď teraz všetkých vykilím, tak budú núbovia, ale vážne. Ne! Ani mi hovoria hackeri, no tak to je fakt super.
Hej, skúsim tak udierať. To je náhodné. Nevadí. Zaspamovaný chest je s tým. Hej, chápete to? Mne hovoria hacker a ten tu buší do všetkého. A Optifine Cape. A ja si chcem dať takúto urobiť, ale nemám ešte úspory, no. A na tomto videu už asi budete vidieť aj reklamu. Prepáčte mi za to, prepáčte mi. Ja som to neťukol, bol u mňa kamarát a ťukol to. Ja ho zabijem raz asi. Takže, no, dúfam, že si užijete, no, aj keď tú reklamu budete vidieť pred videom. Prosím, nesťahujte si, nie, nič, lebo vy si to 100% stiahnete, ja už vás poznám. Ja už vás poznám, mám vás iba chvíľočku, ale ja už vás poznám ako vlastné boty. Ako vlastné boty. Ináč, prepáčte Češi, lebo pozerajú sa na to určite aj Češi, keďže som v Prahe. No a takže, no tak prepáčte Češi za to, že asi nič nebudete rozumieť. No budete, ale málo čo. Takže, no, pardon za to. Pardon, ale ja som Slovák a nemôžem hovoriť po česky, lebo to by bolo divné. To by bolo divné. What? On umrel s lávou, on mal nukera a proste, what the fuck. A nepýtajte sa ma skadiaľ, viem, že sú hacky ako nuker a také. Viem to pretože som si hľadal na wikine hackov, keď si napíšete hacks for Minecraft wiki. A no tak by vám malo nájsť všetky hacky, čo sú. A tam je nuker a také, no tak ja som si to všetko pozrel. No a tak som si zapamätal, ne? Paru. Ty vogo, tieto mi už vôbec nie sú. Raz bolo až také, že normálne, tu som bol hore niekde, hej, na takom stĺpe. A proste celé to tu bolo už len také miniatúrne a potom to celé spadlo a ja som spadol, ale vyhral som. Pretože niekto sa zahrabal pod zem a ja som bol tu hore, takže on spadol skôr a ja som spadol po ňom. Ale no a tak to bolo, no a tak 100% vyhráte, no takže vyskúšajte to, ale musíte ísť do takej výšky, aby vás nezostrelili. Fajn, tak sme prehrali, no. Žltí vyhrali, lebo sú hackeri. Wow. GG hackers. Wow, vyhral s jedným srdiečkom, dobrého. Fajn. Tak toto video už sa blíži ku koncu. Ja sa ešte portnem na lobby. No yes! Stalo sa toto čo minule. Super! To je lucky, ty vole. No, a toto sa raz stalo. Vidíte toto hore? Tam sú lobíčka a hry. A tak toto všetkých spamnuje. No fajn, takže dúfam, že sa vám Dúfam, že sa vám páčilo toto video. Ak áno, dajte like. Ak nie, tak nedávajte like. Ale to je jedno. Môžete dať aj dislike, ak chcete. A uvidíme sa na budúce u ďalšieho videa. Možno už nie z Minecraftu. Poď niekam kloň. A no tak, počkať, no tak mám nápad. Ešte si zoberieme 3 no, proste coiny potrebujeme. A možno v tomto diele ešte otvoríme 3 čestku, keďže toľko coinov tu je. Treba zbierať v nejakom intervale. Ale no, tak títo ľudia nemajú rozum a nemajú intervaly, takže no. Yes! 1000! Ľudia, 1000! Ideme otvoriť 3 čestku. Tu ju otvoríme, tu to bude lucky. OK. Nether, sakra, ten je najmenej lucky, sakra. No nevadí, no tak čo, fajn, ťuk. Coiny, to sa zíde. Flash hook, to je na nič. Paintball, to je na nič. A 132 fireworkov, no tak to je na nič, nevadí. Au. Wow. Fajn, no tak,
O, na Luni. Super, no tak ešte raz. Ja sa pre tento diel lúčim a uvidíme sa u ďalšieho dielu. Tak čaute. Čauko.